V hale strednej odbornej školy Komenského to v sobotu 20. februára vrelo. V tento deň mužstvá Mestskej minifutbalovej ligy Pezinok zabojovali o najcennejšie kovy. Vo finále si napokon zmerali sily Obvodiaci a Slávia Senec. Prvý polčas sa skončil výsledkom 3-1, po druhom polčase na svetelnej tabuli svietilo skóre 6-2. Zlaté medaily tak na krk zavesili obhajcom víťazstva z minuloročnej sezóny Obvodiákom, ktorí radosť z úspechu neskrývali. Prišiel, videl, zvíťazil. Máme výborné mužstvo, takže dobrá partia sme. Vieme hrať futbal, tak sme to vyhrali zase konečne. Obhajili sme, to je to super. Strieborné medaily si odniesla Slávia Senec. Bronzová tretia priečka patrila hráčom družstva Belasej Šlapky. Po zápase boli vyhlásené aj individuálne ocenenia. Najlepším strelcom sa stal Dávid Vík z mužstva Nový Dvor. Divácké hlasovanie rozhodlo o najkrajšom góle. Ten strelil Marek Váš z týmu Rakery. Za najlepšieho nahrávača a najproduktívnejšieho hráča bol vyhlásený Richard Hulák. Každé ocenenie je tímové ocenenie, čiže bez spoluhráčov by som nemal žiadne ocenenie, takisto, keby sme neboli tým, tak nevyhráme to, takže asi tak, neviem na čím zapracovať. Jedine, že aby sme ostali celá partia furt také, aká sme. Cenu najlepšieho brankára si vychytal Michal Šipoš, ktorého tým Spiders získal ocenenie Fair Play. Som veľmi rád a ma potešilo toto ocenenie. Samozrejme to není iba ocenenie mňa, myslím si, že to veľmi prispelo aj celkový tím, či vlastne moje zákroky, aj obrana, ktorá mi pomohla, podržala ma, čiže ako veľmi pozitívne to beriem. Do tohto ročnej Mestskej minifutbalovej ligy sa prihlásilo celkovo 10 družstiev. S jej priebehom boli organizátori spokojní. Prihlásili sa nám veľmi dobré mužstvá z Pezinka, z Osenca, z Nového Dvora. Kvalita sa zvýšila oproti minulým ročníkom. Mali sme tu veľmi dramatické finálové zápasy, semifinálové a celkovo si myslím, že aj diváci chodili na zápasy, takže veľká spokojnosť tento ročník bola. Kompletné výsledky z tohto ročnej Mestskej minifutbalovej ligy Pezinok nájdete na stránke mmfl.sk, ale aj na webe televízie Pezinok.